Dobre, už stačilo. Tak už si hladná, že? Nie. Nie, fakt. Natáča to. A je to dobre urobené? Nie, je to na hovno. To rýchlo. A few moments later. Ahojte, vítam vás pri dnešnom... Lukáš! 3, 4, Alban! My to nenatočíme dneska. Ahojte, vítam vás pri Čo bol za zvuk? A tak čo mám robiť? Tak čo to mám robiť, čak ja že... A dnešné video bude tu s Ozorom. Čau. Ty idiot! Ty idiot! Prestaň! Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a... Prečo musíš hovoriť také a robiť také zvuky? 2000 years later. Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video bude tu s Ozorom. Čaute. A bude to ochutnávka talianských sladkostí. Ako viete, bola som v Taliansku na lyžovačke, no a tam som kúpila nejaké sladkosti. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, no a poďme rovno na to. Ináč ešte je tak super, že ja mám cukrovku a točím ochutnávku sladkosti, ale... A tu je druhý pomocník, ukáž sa do videa, ukáž. Normálne, dvaja cukrovkári sme tu Ukáž sa. a... Ukáž sa. Pozor. Môžeš vyberať. No, tak poďme odpredu. Nepoďme odpredu. O môj Bože. Začneme tým Chupa Chups, čokomil. Áno, takže máme tu Chupa Chups čokoládu. Nekryj. Ja viem, že ty si hladná na to, ale... Jedlo po roku. Ticho, nech sa páči. A ja chcem jedno. Tu máš, Lukáš. Ale díky. Nebudeš to jesť. To je pre africké deti. 3, 4. To je hnusné, že je to dobré. To je dobré, mňam. Ble. Fuj. A to je dobré, celkom ale aj tvoj. To je proste nejaká hnusná čokoláda a v tom sú len pilky. Týmto čokoládám dávame 5 z 10. 50. Ešte je Zoran. Ticho! No. Ďalej by sme mohli ísť na toto. Čo to je? To nie sú čipsy, nevadí. Takéto nejaké veci. A my obidvaja nemáme radi leko... Ja mám rada. Ja mám rada. Ja nie. Fuj, jak to smrdí. O mňa to ukáž. Ideme na to. 3, 4, 3. Čo chutí aj Zoran. Fuj! Hej! To je môj stôl! Vážne, ja som myslel, že to je tvoj dom. Horké. Si to Vodko! Borko! Boris! Dobrý! No to je som mal byť prvný. Fuj, to je hnusné, fakt. Týmto hnusným kolesám dávame 0. 0 z 10, ale Lukáš by im dával Kolik to 10. flip. Ty idiot! Má spodný hormón. Teraz si dáme, vyber niečo. No, Nejaké čipsy. dám tie čipsy. Tak ty popádavé repové a normálne. No, takže máme tu čipsy, to vlastne repové a normálne zemiakové Aj také dosť čipsy. čino. Najprv normálne. Ja normálne čipsy. No, to nevyzerá moc dobre. 3, 4. Tam je to farbivo. To sú normálne ako zafarbené. No vážne? Tak normálne Mňam. čipsy len zafarbené. A týmto Týmto čipsom dáme dávame tak 8 z 10. 8 z 10. Máte malo miešať, máš YouTube kanál, ďakujem. Dáme si túto vodu, teda džus. Ja som... Ticho! S týmto tu ja natáčam. Aj keď nás tvoja mama teraz počúva za dverami. Nepočúva, tam bola. By sa pochcela asi. Ja som vedela, že ťa nemám sem volať, lebo to takto dopadne. Chcem volať? No. No. Ja som sa opýtal. Ty si sám zavolal. Čo je volá? Tu máme takýto džus, ktorý sa volá Spremutati agruma italiani 100% no da canotentra. Taliančina. A je to vlastne zmes citrónu, pomarančov a grapefruitov. Dobre to je.
Dávame tomu 9 z 10 bodov. Takže vyberám ďalšie. Napríklad. Ticho. No, sú to také tyčinky Mikado. A je to vlastne slané tyčinky obalené čokoládou. Ble. Mňam. Áno? Ja som mala tie obyčajné. No, takže ideme na to. 3, 4. To je dobré. Ja? Strašne dobré. Nejako mohli by ste sa aj podeliť. Ticho. Ja ti potom dám, keď budeš Dáme ticho. obal. Tebe. Ukáž. Tu máš, daj si. Nechcem. Týmto tyčinkám dávame 10 bodov z 10. Tie boli fakt dobré. Výtečné. Výberné. Toto. Nejaký malý grc. Vyzerá to takto. Trošku je to už dosť toto. Ja mám plný. Dobre, ideme 3, 4. Pochodne to je. Pohode, no. Daj to sem, potom to Ja. zložíš. Takže týmto dávame 6. 6. Áno, 6 bodov. Takže ďalšie vyberám. Ty. Dáme znovu nápoj. O. Máme tu nápoj lemon soda Počkaj. a Vyjela Alcatraz. To som asi nemala robiť, že? No. Voňa to. Jak citrón? Nečakanie. keď to je citrónová soda, tak to bude voňať ako pomaranč. To čo sa mi dýchala na sebe. Dobre, idem prvá? Áno. Tu by si skúsil sa o mňa obtreť. Dobre je to. Ukážte na to, teba. K tomuto nápoju dávame 7 bodov z možných 10. Áno. Dáme si teraz jednu snudnú vec. Oj nie. Máme tu. Rozmarinové čipsy. Áno, krokanty, ale rozmarino di klasichte. Asi každý poznáte rozmarín, to čo sa dáva na jedla a tak hnusne to strašne hnusne chutí. Ja to strašne neznášam rozmarín. Podobne. No Lukáš, choď dozadu, tam. Dobre. 3, 4. Ble. Nie je to také zlé. Ja som čakala, že to bude oveľa horšie. Tak 1 z 10 dávame, lebo je to vážne hnusné. A trošku sa to aj dá. Čiže vyberieme Chocolix. Je to čokoláda a vo vnútri sú cereálie. Ježiši, fuj, to hnusne vyzerá. Pozerajte, takto to nejako rozpadnuto vyzerá do 3, 4. 7 bodov z 10 dávame. Týmto čokoládom. Máme tu také piškotky. Biscotti con tovalety di cioccolate alte con Radšej crema to al... ukáž. Sú to vlastne nejaké piškoty, na vrchu je čokoláda a vo vnútri je... Prestaň, Lukáš! Som zasraná. Si zasrela? Nie, sú to piškoty, na ktorých je čokoláda a vo vnútri je nejaký mliečný vyplň. A Ja otváraš to od spodu. otvorím. Lukáš, nebudeš to jesť. A vyzerá to veľmi dobre. Také zlaté. Ideme? Ticho! Ticho! Ja? Pre mňa až moc sladké. Je to strašne chutí. Týmto piškotám dáme 9 bodov z 10. No, takže ako ďalšie si dáme tú malú tyčinku. Je to vlastne s tropickými plodami. Tropické, nič. Ježiš, to je také. Tam je ten papier na tom. To je na tom taký papier jedli. Ježiš, krásne to vonia. Mne to vôbec nevonia. Mne to strašne pekne vonia. Nie je to zlé. Týmto tyčinka tam máme 10 z 10. Úžasné. To bolo už moc. Takéto čipsy, nejaké konety di mais kus doriko. To nebudú normálne, to budú nejaké ochutené. Hej. Nejak paprikové. Mhm. Ideme 3, 4. Je No. popcornové. Mi to príde. Týmto čipsom dáme 10 z 10. Lebo to máš výborné. Áno, strašne dobré. Ale tento Môžeme čus. chudnúť. Ticho! Nehúkaj. Som nervózna z teba. Ďalší vyberám tento džús. My to trošku zapijeme. Marhulkový džús.
Tady sa to neotvára. Daj mi tie nožnice. Zlatko, pozeraj. Tuto. To je? Počkaj. Odkedy sa otvára džus? Bože. To vidie. To som neurobila. Čo to vyteká? To vedol. Kúkaj. Ja som nechcela. Mňam. Potom kúpeľňa do stále ťa kúkaš. Nesmeš sa. Rýb tento džusík. Ono mi to teklo. Kvaplo na koleno. Fuj. Bože, fakt, ono to strašne smrdí. Chudáčik. Zabila si džús. Tam máš koktejl s tými vecami dobrými. Ježiš, ja som to tam vyliala. Bože, Natali? Psychiatrické. nemá ma zabije. Čo som možno smekne pripravili na posteli. Fuj, Natali, v menšom incidente, kde niekto prepichol džús ale nožnicami. to bolo nechtiac, to bol omyl. Ona ho zabila. Ona normálne sa brala nožnice, Napíšte na to som hashtag. ho takto prepichla. Ale Napíšte prefo džús. to bol fakt omyl, to bol nechtiac. Ja som zabil niekoho, to bol omyl, vieš, nechtiac. Ešte, že boli tie džúsy 3. Počkaj, tak to vyzerá krásne. Smuláš. Nie je to zlé. Týmto džusom dávame 80. Áno, 80 akurát. Dáme si teraz tieto cukríky. Sú to nejaké Harley King, Zache, Fruity Gums. To sú cukríky. Ukáž, jak to vyzerá. Ukáž. Počkaj! Cítim tú chemiu až sem. Ježiš, čo sú tváre? 3, 4. Oni sú slepí, ešte 20 minút. Fuj. Že? Je polievka pokazená. Môj brat, je to zase To mi to vyšlo. Že tento bude lepší. Nebude. Počkaj. Fuj. Fuj. Jak fakt. Dobre, tak jeden bod z... Za tie pekné tváričky, ale inak je tak prešla polievka, čiže fuj. Takže, jeden bod. A nakoniec si teda nám ostáva posledné. A toto je vlastne biela čokoláda, v ktorej sú oriešky. No nie oriešky, No, pistáciový pistácie, krém. tak. Takže, Je to fajnové. 3, 4. Není to ono také zelené, ale... A dobre, a strašne sladké. Takže týmto bombónom, alebo čo to je, dáme takže- 9 bodov. Tak to bolo celé video, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, môžete dať Like! prípadne hodiť odber, no a uvidíme sa na budúce. Ahojte! To je izbe. Čo robíš? Ja to chcem natočiť. Čo?